Ak ľudia chcú tak nejako vstupovať do tej modlitby chvál alebo aj do vedenia chvál, tak iba vás chcem pozvať, že študujte, hľadajte, inšpirujte sa, že nezostávajte iba v tom, že aký je nejaký trend, ktorý sa na vás nejako nalepí alebo niečo príde, ale že vy sami buďte tými baníkmi alebo takí, že ktorí kopú a idú do hĺbky. A on má takú knihu, ktorá sa volá Facing the Wall, kde hovorí úplne, že ako on začal kopať to, že on vedel, že tá chvála není iba o tej muzike, lebo on bol profík. On vedel, že jemu to nefunguje iba keď pekne hrá. Jemu to funguje iba keď je to pomazané, keď je to proste. A to, že on to musel hľadať ako keby v Božom slove, hľadal to v osobnom čase s Pánom. A že to mňa to úplne že tak vystrelilo alebo oživilo a znovu ma to tak vrátilo k tomu prameňu toho, že prečo uctievanie, o čom je uctievanie. A takisto kniha Reset od Jeremyho Riddla, že to bola vec, čiže ak chcete slúžiť vo chválach, chcete slúžiť vedením chvál, kopte, inšpirujte sa, zdieľajte s inými služobníkmi a naozaj keby chytajte to, že čo duch robí v modlitbe a že nenechajme to len na tom povrchu, že to dobre znie, alebo je tu dobrá atmosféra, alebo to niečo spôsobí, ale že poďme v tom ďalej.